Som od vás práve vzdialený bezmála 2000 km, ale čo už je dnes ďaleko dobre. I hlúpe správy sa dnes šíria veľkou rýchlosťou, takže už aj tu okolo všetci vedia, že nedávno 200-tisícový Václavák spieval slovenskú hymnu. A v zápätí inovovaná RTVS tých zhromaždených tam narátala iba niekoľko stoviek. Rovnaké výstupy často ponúka aj všetká tá naša tlač, žartovne nazývaná mienkotvorná. Je mi úprimne ľúto novinárov, ktorí sa zo strážnych psov demokracie stali iba ukňučanými ratlíkmi, čo vďačne vrtia chvostíkmi, keď im ich živiteľ hodí niečo pod zuba. Oni idú hneď ocikať, koho im prikážu. Ja chápem, že aj hlava štátu, aj celá naša vláda, len, že nie v demisii, sú len ľudia, tak prečo by sa nemýlili, hoci aj sústavne? Musia oni naozaj vedieť, že Slovensko je na prvom mieste a až potom treba zo všetkých síl podporiť aj Ukrajinu alebo Grónsko, prípadne ak dačo zvýši, tak a nechaj Novú Gvineu, lebo nie je ona zase až taká nová. Fakt je lepšie v zime kúriť, nezatvárať školy a fabriky a nemocnice. 5 miliónov svetrov len tak raz, dva neuštrikujeme. Vladimír Vladimirovič nevdojak pomohol. Mobilizoval, takže vyhlásil vojnu Rusom a je to vybavené. Dostane nakladačku a Zelenskému v obývačke zostane zbytočných 140 gulometov, tak na čo tam ešte niečo posielať? Venujeme sa Slovákom. Podľa mňa mnohí si to aj zaslúžia.